Dobrý deň, dámy a pánovia, v dnešnom videu budem hrať Start Survey a malo by to byť dosť hororová hra, takže dúfam, že si toto video užijete. Keby ste nechceli vyzerať škaredo, no to je jedno. To mám tak napadlo tu. Asi, že vraj dať hlasnejšie zvuk. Ajo, už sme tu. Keby ja spím za sebou, toto je môj skin, pretože sa niečo pokazilo. A jeden teda start. Are you having night day? Áno, mám dobrý deň. Áno. A ono to bude trošku aj hororové, ale na konci, keby zistíme takú vec, ani neviem, na čo teraz klikám. Jasne. Hodíme to do seba. Tá chobotnica. Ne, nepáči sa mi to tu. Mimochodom, môj merch bude ukázaný dole v popisku. Dole v popisku budú odkazy na môj merch. Takže určite si niečo nakupujte. Dal som aj, no, nie úplne zľavy, ale určite nakupuj, keď ešte nemáš. Mám tam mikiny, batoh, mikinu bez kapuce a mám tam ešte aj tričko, aj dámske tričko. Takže rozhodne, keď ešte nemáš, tak nakupuj, daj like na toto video, aj odber so zvonečkom a ideme ďalej k videu. Áno, verím v Boha. Are you scared of darkness? No, trošku. Áno, odpovedám. Či som si istý? Áno, som si istý. Nejsom sám. Ja viem, že nejsom sám, veď my sme tu niekde v kódu. To som asi hovoriť nemal. Kto by nevedel, volám sa v tejto hre Deres 1, 2, 3, 4, 1. Takže keď ma to odhalí, tak ma to slova picne. Zaujímavé, že ja môžem to stláčať. Ale není zas tak zle, není to zas tak podľa mňa zlé, veď je tu postel, tu notebook, normálne keby ten notebook vymením za nejaký počítač, tak aj v tej hre by som mohol natáčať. Či by som bol vystrašený. Ja viem, že keď dám áno, tak sa vypnú svetlá. Keď dám áno, tak sa vypnú svetlá. No, urobíme to zaujímavejšie. A otvoria dvere. Áno, jasne. Toto sa mi moc nepáči.
A tuto niekde bude, a tam bude, v tomto videu bude aj jumpscare. To som asi nemal ukazovať, neviem ešte šifrovať. You are from Slovakia, ono to by všetko u mne za chvíľku. Áno, je to pravda. Mám. Jasne, že mám nepriateľov, veď každý má. O ne. To nemám rád ten takto sa pýtať. Áno. To je vlastne iba nejaký taký kvíz. A ono keď sa otvorili tie dvere, tak nám sem vnikla príšera, ono je logicky asi pod stolom. Dáme áno, aby som tu potom mal ten jumpscare. Nejsom sám. Nie. Nie. Aha, jumpscare ide. Nelaknite sa, prosím, nedostanete infarkt. Aha, príšerka tam bola. Nejsom sám, viem to. A mňa znevzal dvere viac než tá príšera. Nie, prečo by som dneska plakal, keď je ráno? Keď je doslova 8 hodín 22 ráno. Ja neviem teraz na čo odpovedám, proste len proste... Tak toto asi nie je dobré. Niekto mi klape na dvere. Ani neviem čo hovorím, proste iba niečo hovorím. Ja iba klamem, lebo... Ja vám nedám moje blbosti také. Po mne ich chce, ale... Fúha. Pre ma z nejakého dôvodu popredie dosť strašia. A môj merch dám do popisku. Do popisku dám tam dám adresu môjho merču, prečo ja tam neviem dať presne odkaz, ktorý by vás rovno tam dal. O ne, ono už to o mne zisťuje tie blbosti. Ale prečo som za sebou ja? Ja to nechápem. To fakt nechápem. Nechápem, prečo som za sebou ja.
What? A toto bude asi koniec dnešného videa. No, asi ne. No toto je konec dnešného videa. Toto je konec dnešného videa. Dúfam, že sa vám video páčilo. Čau, čau, čau.